Mňa sa veľa toho nezmenilo, ale som rád, že som zažil ten krásny akt, ktorý sa udial. Proste bolo to krásne. Som rád, že to bolo také, aké to bolo a akú spomienku mám na to, akú ju budem mať celý život. Vyšli aj nejaké fotografie, vy ste vlastne boli na pláži, bolo to také romantické, bolo to celé také naplánované? Bolo to trošku naplánované, samozrejme. Bolo to romantické, bol to krásny dom na pláži, nádherný dom, nádherný naozaj. Neviem, nemám ani slov, proste krásne, úplne až splnený sen. Ani som nečakal, že to môže byť tak pekné. Dokonca počasie bolo krásne. Ľudia, ktorí tam boli s nami spolu, boli zlatí úplne a veľmi proste napomocní a držali sme všetci spolu v tú chvíľu. Teším sa veľmi, že sa to stalo presne tak, jak sa to stalo. Nedá mi nespýtať sa na tú rodinu, tak plánujete už niečo, alebo to nechávate na náhodu? Život. Všetko vymyslí život a ten je niekedy veľmi zvláštny ako kúzelník. Takže uvidíme, ako to dopadne.